Takže čaute, čaute, to som ja Maja66 a je tu so mnou aj YouTube kanál Banán a ideme na huby. Takže ja sa teším, ako toto bude vypadať. Tak poďte hľadať s nami. Ak niečo prehliadneme, napíšte dolu do komentárov. Dajte like, odber. A ide sa na to. Našiel si niečo samo? Zatiaľ iba dve prašivky a to všetko, takže zatiaľ nie. Super, takže Zatiaľ nám to je... budeme tunak nášho banánika 303 volať banán. Počkaj, banán. To je muchotrávka, takže tu nebereme. Môžeme ísť ďalej. Takže ideme. Či niečo nenájdeme. Tu je rozkopnutá muchotrávka, ktoré my samozrejme nechceme brať. Ale vôbec nie muchotrávky. Keby bol to taký podbrezáčik, tak možno aj áno. Hej, a zbierame ani suchoryby nezbierame, lebo nám to je úplne naprd. Takže tak. Ideme ďalej. Pozrieme sa semka pod strom. Pozrieme sa sem dole, to nie. Nič nevidno. A obzeraj sa riadne, lebo ak niečo prehliadneme, A tak tam, máme pomôžu diváci, ale to nevadí. pozrite, tamto sú nejaké huby, ale to nebudú dobré. Takže nie môžeme je ísť ďalej. To sú asi suchoryby. To si aj ja typnem. Môžeme ísť pozrieť. Košík si položím sem. A sú tu nejaké čiarkované húbky. Takže nie. Tie nebereme. Hej, a ešte pre nejakých nehubárov, tí, že čo proste nechodia na huby, tak tie dole s čiarkami sú väčšinou jedovaté, ale náhodou kuriatka majú dole čiarky a nie sú jedovaté. Alebo niektoré muchotrávky sa dajú tiež uvariť. Ale pre istotu, ak neviete ich rozpoznať, tak ich radšej nezbierajte. Aha, a ak neviete nejaké huby rozpoznať, to prosím, nezbierajte ich. A ešte oheň. No, suchoryby sa veľmi miešajú s dubákmi, takže tak. Dajte si aj na to pozor. Takže... Vidíš, dačo? Ja aktuálne nie. Ale ja. Tu je nejaká plávočka. Aj tak ju nebereme. A zatiaľ nevidím nič. Ani ja. A tam je ohnisko. Chvíľu si teraz dáme prestávku a ozveme sa vám, keď dačo nájdeme. No tak, vrátili sme sa trošku skôr, síce sme nič nenašli, ale môžeme pomaly hľadať ďalej. Oheň, no neúplne oheň, ale ohnisko. Ešte má to dokonca aj udrží. Nedríž nejaký. No dobre, to je zatiaľ. Zatiaľ to vyzerá celkom fajn. A ak by ste chceli, tak môžeme na takú polku videa dať aj... Počkajte, a ja mám tiež niečo. A toto je asi pravdepodobne suchorýbik. Áno, to je správne, to je suchorýbik. A ideme teraz za banánom. Banán, čo máš? Ukáž, neboj sa. A toto je suchorýbik. Tak, jasné. Zatiaľ sme skoro, dokopy nič nenašli, že čo by sme brali. Ale môžeme ich zobrať aspoň aj na ukázku. Aj tu ďalší suchorýbik. Áno, to je ďalší. Ale asi zoberieme iba tento väčší. Aha, on je tu. Tak, chvíľu počkajte, ja ho idem očistiť. Tak fajn, banán, máš to očistené? Ešte kus. Neviem, kde si, neviem to nájsť. A už ťa vidno, Čaves. No a ešte jedna vec. Majo ma nechce, tak vám poviem. Ja ešte nie som odhalený, takže viete, že prečo úplne neoné. Mi neukazuje na tvár, ale tak. Hej.
Ale tak tento suchohríbik je pekný. Ešte takýto očistený, ale má tu na dieru. Aj tu si jedného pristúpil. To už bolo. Aj tu bol. Ale ja som ešte jedného si všimol. Tu tak ešte trošku poníže tohto. Ešte jedného som tu videl. Prezrite, že či aj vy neuvidíte. Aha, áno, presne. Tu je. Je pekný. Nie maličký, ale peknúčky. No banán, pozrieť, aký sme ešte prehľadli. No taký malý, pekný, ale aj tento nie je zlý. Dáme ho do košíčku. Jaj. Kúkúk. Takže tak. A teraz dám na chvíľu točenie bananíkovi. Tak Ja si ešte musím zavrieť mobil. No nie mobil. No už takže. No takže chvíľu vydržte, ja mu to zatiaľ predám. Ona nemusí. No. Takže. Tu je kamera. Takže. Ideme ďalej. No poď banán. Idem. Ideme tu trošku. Tu je ten maličký, tu je ten stredný. A ešte tu pod týmto sú naše ďalšie. A tu sme videli, takže ideme trošku ďalej pozrieť. Že snad niečo dobre nájdeme, lebo zatiaľ sme nič nenašli. No nič dobre sme nenašli, takže nič nevidíte. Ja idem, Ja nič. Alebo choďte s banánom trošku ďalej pozrieť a ešte... Hej, teraz mu natáčam, ale tak. Mohli by ste dať aj mne odber, ale tak. No, je to dobré. Ja mám zatiaľ iba jedno video, ale nič tu nevidím. Ako inak. Že hej, vidím, ale tak to sú len také drobnosti. Vidíte, nič tam není. Nič a nič a nič. Čo je? Našiel som jeden asi taký ďalší suchohríbik, jeden zbieral zo žráci. O, tak ten asi nebudeme brať. Ale už trošku rozpadl, že to tu dať naháme a potom asi ďalej. Aha, nič. Tu nevidíme, takže to je dosť zlé. A fľaša. No, takže máme tu fľašu. Ale ti my nehľadáme. To čo tam je? Počkajte. Majo, hýbaj sem. Tu podľa hluku ma budeš. Máme už tu nejaké huby, ale nepotrebné, takže... Ale je to dobré znamenie. Aspoň sme už niečo našli. Takže vidíte to. No, aj u nás. Však tam sú nejaké. Nič. Ale nič dobré. Takže... Černice. Daj. Ukáž čo. Toto bude dať čo divé asi. Aha. Áno, je to čiapka. Aj tamto, aj tamto. Áno, to bude asi jeden. A ten je do. Pozrieme sa sem to trošku do zrázu. Vidíte tam dačo diváci? Lebo my... Ja som nenašiel nič. Ani ja. Prejsť sa pomaly ďalej. A možno ešte niečo objavili. Takže nič sme zatiaľ nenašli. Majú tu láme konár. A niečo okolo nás ide na motorke. Ale nič nevidíme, nič. Takže tak. A nič. Vychoďte do hora, ja ešte pôjdem sem. Dobre. Snad čo nájdeme aj tam. Dole je dačo, ale to je nič. Takže bum. Ale nejde mi ísť, takže... No takže už sme tu späť. Bolo to
kúsok ťažšie sa preboriť tady to, lebo bolo toho tu dosť mravenisko gigantické, ale to my nehľadáme a to je... No, nehľadáme. Ale tento náš zatiaľ jediný úlovok vyzerá celkom pekne. Aha. Len už asi má pleseň. Tak ho budeme musieť asi vyhodiť. Alebo tu plesen dáme het? Dáme môjmu otcovi jej doma skontrolovať, takže... Aha. Keby niečo, tak ideme hľadať. A potom po natáčaní a skontrolovaní tohto huba mojim otcom, tak sa vám ešte na chvíľu ozveme. Aha, a ja si dačo natočím, takže môžete zbehnúť aj na môj kanál. Ja som taký viac herný typ, takže idem natáčať hlavne videa. Môžeš pôjsť po tej strane a prejdem po tej. Oho, dobrá. Zatiaľ sme skoro nič nenašli, ale tak. No ale suchorýby my čo? Nezbierame. Takže tak. Hľadáme. Viem, aké myslíš. Už som ich raz videl. A je tu na rozožraté kuriatko. Úplne rozožraté je iba jedno. Vy ho teraz môžete vidieť. Takže tu nák dole. Nie až tak úplne rozožraté, len keby ich tu bolo viac. No. Ako by sme sa o to mohli označiť, ale ak by sme ešte našli, tak sme. Tu čo je? Nič. Takže... Aha, tak... A budeme vedieť, že tu, no, pri tomto. No hej. Hej, pekného veľkého. Nie je taký menší, ale môžem ho ukázať. Počkať. Si trošku rozožratý, ale... Ukážu ešte raz. Na ktorý, kto by zbieral suchoryby, tak by ho bral určite. Takže ho tu tak položíme, ak sa rozoseje. Keby sem prišiel, tak by zistil, že kde sme boli. Hej, to je pravda. Alebo by si myslel, že prišlo nejaké zviera a dalo ho het. Aj toto je nejaký divý húb, takisto aj tieto, to je ten istý druh. Toto banán, vidíš niečo? Nič a nič. A vy diváci, čo vidíte? Nejaké dobré huby? Že čo by sme možno aj zbierali? Lebo ja nič. Tam sú nejaké odpadky, alebo čo to je. Tamto za stromom. Takže tu nák niečo je. To je iba označený strom, takže... Nie, to je iba na strome blbosť.